Keby sme si všetci odpustili, to by bolo ako v nebi. V marci na prvý piatok náš otec biskup konal celodiecéznu odprosujúcu pobožnosť. Nasledovali ho kňazi v našich farnostiach, ktorí pred veriacimi v pokore odprosovali za svoje chyby i za chyby svojich predchodcov. Ako asi tušíte, tuto ale nekončí. Manželstvo a rodina sú miestom najväčšej lásky. Ale v každej rodine si občas ublížime slovom, mlčaním či nepochopením a veľakrát sa môžeme cítiť nemilovaní, odsúvaní, ponížení či manipulovaní. Ako hovoríva otec biskup, jubilejný rok je ideálny čas nájsť si tú chvíľu a povedať odpusť. Aj keď je to ťažké. Aj keď sa nám nechce. Aj keď odpustenie prichádza pomaly. Odpustiť si a zmieriť sa znamená povedať druhému: mrzí ma, že som ublížil nášmu vzťahu. Odpusť mi, lebo mi na tebe záleží. Pozývame vás k niečomu osobnému. K niečomu, čo vôbec nemusí byť jednoduché, ale stojí to za to. Pretože ide o nastavenie srdca a otvorenie sa Božiemu milosrdenstvu. Je to pozvanie pre manželov, rodičov i deti, pre nás všetkých. Túto odprosujúcu pobožnosť nájdete vo svojich farnostiach vo forme brožúrky alebo v elektronickej podobe na stránke rodina.kapitula.sk. Ideálne je texty vopred prečítať a možno rozdeliť jednotlivé časti. Dôležité sú aj tie červené poznámky, ktoré nás majú usmerniť. Potom už stačí len vybrať u vás doma nejaké vhodné miesto a možno sa slávnostnejšie obliecť. Úplne ideálnym načasovaním pre túto pobožnosť je práve Veľký piatok. Urobme krok odvahy a vykonajme si odprosujúcu pobožnosť aj v našich rodinách. Pozývame. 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 A musím povedať odpust, aj keď je na vine ségra.